dveře se neotevřou, že prostě jinde s jiným se Сегодня Тима был. vyschází. Vyschází. Prosím. Áno. Ještě na zrcadle, mlhavá stopa pozdí. Aha, aha. No, momentík, zoberiem si pero. Zoberiem si pero. No. D. 15, 10. Dobre. A jaké tam sú ešte možnosti? No, neviem vám teraz povedať, lebo to je pre manželku, viete, tak... Jasne, ja si to vybavím, no. Mhm. Dobre, dobre, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia, dovidenia. Co pak nevidíš a neslyšíš?
Asi sa mi v aute. Bože, nemohla som sa stade vymotať na tých pokladniach, milión ľudí. No, ja keď som tam bol, to bol chaos. Ako v obchode ani nie je veľa, len všetko na pokladniach. Neviem, idete zajtra do roboty? Áno. Lebo ona tento lék, že nemůže objednat, nebo že už není, může objednat, ale musí tam paní doktorka napsat tento kód. Dobre. Jestli byste to dokázala vybavit. No, pôjdem tam. Ano? Asi to do peňaženky. No a príchuť neviem, to musím so ženou dohodnúť. Lebo tam napsala aj príchute volaké. Aj to tie nutridrinky? Ježiš, a bude to piť? No asi nie. No a na čo jej to budeme brať? Lebo ja som jej doniesla a nechcela to. No nechcela ani minule, čo sme No. brali z toho A na čo? jeden tuším vypila. No a na čo? To je zbytočné. Ona to nebude piť. Ja nečudujem, ako ja by som to tiež nepila. Keď nechutí to, ja som to Lebo to skúšal je tiež. taká chémia je v tom, no, vôbec. cítiť. Ani mi to nejak nešlo. Aj som to dal studené, že či to vôbec. Radšej nech si dá zeleninovú polievku a Áno. banán a jablčko alebo melón alebo ja neviem čo, hrozno, čo jej bude chutiť, nech si dá čokoľvek a hotovo. No, že keď začne grcať, tak ani nutridrink nebude No. môcť piť, takže to je jedno, to nepotrebuje, ani Jedno, to čo nebudem bude, no. vybavovať, lebo to ona nebude piť. No ja som aj nevedel, To čo sa je, až teraz zbytočne, mi to došlo, že no to vlastne sa zbytočne ty bude u vás príchutie, tak, skladovať. no, áno. Na čo? A keď bude chcieť, aj donesem z roboty. Na internom je toho kopu. Tie baby dajú, však ja som jej tak doniesla, ale však to nechce piť, tak na čo? Nech je No, ja normálnu som to strávu. minule táhle z nemocnice, ani som to odnes nemohol, No. koľko na toho nabalili. A... Nie, na čo? Zbytočné. Prerušuje. To sú tie nutridrinky, tie flaštičky. Mne to nenapadlo ani, No, lebo ona mi volala, lebo sa to bylo objednať. Na idealistech som tam, pak mi volala, som sedel, že to, a mne to netrklo, říkal, príchutie to dnes, čo ja no, neviem. to je Až ono. teraz som tak No, tak vlastne to sú tie. prerušuje. No, to je to. Na čo je to píšu, veď ona to nebude piť. A ona sa naje takto. Keď je není zle, ona sa naje normálne, takže ona to nepotrebuje. To je pre takých ľudí, čo vôbec nemôžu príjmať stravu. Áno. Že aby mali tú výživu Ona ešte to je dennú. prvý, lebo keď je zle, tak prvý jeden deň, 2 dní ešte má taký len, že buď tú polievku, No. ale pak už to ona sa naje. A potom už je normálne, Když to áno. grcká, alebo čo, ale nevygrcá všetko. Áno, áno. Takže Ale toto je zbytočné obyčajné pre je, ňu. akože, Toto... Lebo by grcala z toho, keby to pila na silu. To... Aha, nepotrebuje to. Je to výborná vec pre takých ľudí, ktorí nemôžu vôbec jesť. My to dávame do sondy napríklad, keď ich máme zaintubovaných a majú Áno, sondu v nose, áno, áno. tak my im to dávame do tej sondy, to oni necítia na jazyku. no. Takže tak sa to dá dávať, ale hen tak, aby to človek pil. Ja som to detkovi nosila, ale on potom kričal, že ho to zapeka Aha, strašne. aha. No reku, dobre detko, tak netreba. Lebo on tiež nechcel jesť, no ale potom už nechcel ani jesť, ani piť, ani nič. On sa vyhľadoval a umrel od hladu v podstate. Vychudnutý. Hrozné. On už nechcel žiť jednoducho. On stále rozprával, že ja som si nikdy nemyslel, že tak dlho budem na tom dôchodku žiť. A babka zomrela prvá a on bol stratený bez nej. On nevedel ani účty platiť, ani nič, to všetko mala babka na starosti. Tak zmetený, my sme tam boli stále pri ňom, varila som mu, prála, upratovala všetko. Ale už ho to nebavilo jednoducho, už sa rozhodol, že už tu nechce byť. Tak do posledku som pri ňom sedela, až keď nevydýchol. Ešte som do neho natlačila jeden bonbon alkoholický pred smrťou. Na cestu.
neprajem nikomu, aby zomieral v nemocnici. To je to najhoršie. Doma pri svojich nech ho držia za ruku a nech ide. Otvorím okno, spraviť krížik na čelo a choď s Pánom Bohom.